es gefickt. Čus, čaute, tu je Homopopo a práve ste videli asi také čudné video a dneska si zahráme Minecraft tuto s mojim kamarádom, môžete ho vidieť tuto na facecame. Typeček Sukimac, pozdrav sa, páreček. Zdurbuš parce. Dobre, bolo to trápne, ale to je jedno. Dobre, a tuto máme ako Minecraftík a teraz si ho pustíme. Neviem, ešte som ho nezapol, nechcel sa mi. Aj takto za chvíľu bude a zatiaľ sa to načíta a už to aj pôjde. Dobre, a mám Bandicam, neviem, teraz som to práve nejako už dávnejšie hackoval, nejako to nešlo a asi dúfame, že to pôjde, ak nie, tak bude len 10 minútové video. Uvidíme. Ak nie, tak to musím nejako vyriešiť a to bude asi všetko a poďme si zahrať. Minecraft, spust sa už. Neopováži sa nespustiť. Ešte hint, takže tento typek tuto v rohu pravo, to nie som ja, to není facecam, to je môj kamarát, telefonujem cez Skype s ním a spolu si ideme zahrať Serveris na Minecraftis a zahráme si Serveris na Minecraftis a to bude asi všetkých. A na budúce by som dal aj facecam, aby ste ma videli a to bolo všetko info a pustme sa do toho. Minecraft. Dobre, Minecraft sa pustil. Dobre. Na pre viac hráčov. Obnoviť. Smart server. To čo bolo? Ja neviem, nejaká... Login. Moje heslo, dúfam, neviem, čo vystrihnem stade. Možno nie, však ja si ho zmením potom. Tak, sme na serverisu. A idem sa na teba, forknúť TPA. Jak sa voláš? Loki? Loki! Dobre. Som tu. Hej, som tu udial nový vchod. To čo je, kamaráde, čo si tam dal? To čo si postavil zatiaľ, čo sme nehrali, však to bolo len 5 minút. A celú zeď. To je dobré, páči sa mi to. Je to celý obestavený. Dobre je to. Aspoň sa nebudou chodit debilní prasata od vedla. Prasata. Tak jo, i ovce. Fail. Možná, že i krávy, ale tu jsem tu ještě neměl. Prasco. Wow. Zlodej. Teda kromě mý kamarádky. Kamarátky, nevítané. Počkaj, ja chcem ísť znútra. Ej, dík. Dobre, však ja som vnútri, ty dement. Já vím. Tu taká tajná pivnička. Pozor, pozor. Hlavami. Yeah. To je také Jo, a skinové... ty hlavy jsou mý holky. Hej. A ja mám skin, asi ho teraz nevidíte, to je len taký urobený. Já chci killnout, já chci jeho hezku. Dej mi tvoji hlavu. Nie. Dobre, počkaj. Poď von a zabij ma niekde. To nejde. Nie, keď ma zabij... Na Warp Příroda. Dobre, alebo ja idem... Dobre, chod na Warp. Se už rozhodni. OK, už A taky. kto tu hrá klavír? Já? Nejaký typek. Počkaj ešte na Skype alebo na Facebooku. Ej, ta mrcha jedna skurvená. Tady je. Niekto mi napísal. Ej, mrcho, pojď, vole. Boj, vole, boj. Kto mi volal? Ty si mi volal? Čo? Mrcho, pojď, ne? Pojď, vole. Aha, Hinta ona tu volala. Já máte svině. Tá kamarátka tvoja. Na potvoro. Potvoro. Ona mě pálí. Čo, si živý? Si živý? Kde si? Jo. Kde si? Počkej, já se jdu zlatý jablko. A kde si, sakra? Kurvená. To je No, milión já si ľudí. jdu za... To je milión ľudí, toto nie je dobré. Forkni sa na mňa. Okay. Ne, tak jo.
A zabij ma hneď, dobre? Jo. Ono si tam. To Díky. nejde. Zabij ma, však horím už mám málo životov. Díky. Máš hlavu? Jo, hetka. Jej! TPA, jak sa voláš, Loki? Loki, malý Loki. And big Loki of Asgard. Ty klokan Loki. Prasatá. Hej, počul som prasa. To je zlé znamenie. Prečo? Možno je tu niekde, idem to overiť. Počul som tu práve prasa, niekde sa schováva prasa. Kde sa tu všade? Mám tvoj hezku. Wow. Ja som počul prasco, kde sú prasca? Prasco. Prasco, priznaj sa. Prasco, priznaj sa, že si tu prasco. I have big head. Big head? Ja nemám big head, ja mám normálnu head. Ja mám takú normálnu... No, I have. Teraz mám proste skin tohto servera, čo tu môžete vidieť a to je, neviem prečo, ale jemu kamarádovi Sukimanovi, kde si? Hej Sukiman, kde si? A tu si. Ideš tam dať moju headku? Aby diváci videli, že jaký mám skin, lebo mi ho... Toto? Jo. What? To čo je? Jaký fail? To není moja. Teba. Hoď mi ju. Aha, ja ju mám. Ja neviem, ale moje to neukazuje, ale tebe asi, hej. Hej. 7.25, neviem, či to toľko vydrží. Ale ešte zahrajeme. Ale. My sme debili. Niekedy sa načíta tá headka a niekedy sa nenačíta na tomto serveri. Jedu na balk dole. Dobre, však choď. Potřebuju těho, abych udělal... Dosť nízky strop tu máš, ty kokos house. Vadí? Nie. Tak to vektáš pořád. OK, nechám to, je to tvoje, nechám ti to. Skleníček od Marka Zachara. Počkaj, nie, vôbec sa tak nevolám, vôbec sa nevolám Marko. To som si práve myslel. Okúpeme sa. Hej, ja sa ti tam vyštím do tej vody, budú ti lepšie rásť. Tak to vyspíš spát. Vyserem. Yeah. Už ti budú rásť. Už tam rastú pekne. Vidíš, aké sú veľké. Dobre. Čo som to chcel ja? Dvere. Dvere. Čaute dvere. Ja sa pozriem, koľko nahrávam, ale to je jedno. 8.50. To není možné. To sa nesmie nikdy stať. Píkus je to zase, ja tu jebem. Čo je? A už ti neotevřu. Hej, prečo? Som iba jeden chala na tomto svete. Kde spadol? Kde si? Sparta. Prečo som vonku? Spiderweb. Kde si? Nemám konia, ja nemám konia. Mojho koníka. Ja som Spiderweb. Kde si? Aha, tam si. Na střeše. Wow. Ja som Spiderweb. Čo je toto? Ide. Ovner Loki. A ja som si tam zakúpil jednu onu. Možno je to tam napísané. Tu by malo byť napísané tuto dole na tabulke moje meno. Ach jo. To nie som. Ja som tam skočil, aniž bych dal fly. Fail. Jsem tu a nedal jsem